Keď si riešime bývanie, tak prvé chyby nadchádzajú hned pri výbere pozemku. Veľakrát sa stalo, že boli ťarchy na pozemkoch a ochranné pásma od vysokého napätia, od železníc a tak ďalej. Takže prvá vec je fakt si dať veľký pozor pri výbere pozemku na kondíciu toho pozemku, aby bol schopný na stavbu domu. Čo sa týka takisto pozemku, určite možnosť pripojenia na siete, samozrejme. V podstate, aby pod ním neviedli žiadne potrubia alebo teda nejaké siete neznáme. Treba ešte vedieť buď z danej obce alebo teda z mesta, či je vôbec v územnom pláne tento pozemok, či sa tam dá postaviť ten rodinný dom. Táto informácia sa volá územno-plánovacia informácia, z ktorej teda vieme už konkrétne vyčítať, že či ten pozemok spĺňa tieto parametre alebo nie. Treba dbať vždy na to, aby bol pozemok v takej kondícii, aby sme dokázali na ňom si vybaviť to stavebné povolenie, osadiť si ten dom, ktorý tam chceme stavať.